Takže teraz mu odovzdávam slovo pán predseda, nech sa páči. Ďakujem pekne, takže vážení priatelia, nebudem veľa rozprávať, lebo ja radšej robím, to už poznáte všetci, ale poďte trošku bližšie, hlavne pekné ženy, lebo to na mňa pozitívne vplýva, takže nech sa páči chlapi takisto, aby trošku bližšie. Budem potrebovať aj pána asistenta, alebo pani asistentku, radšej pani asistentku nejakú, takže vážení priatelia, tieto nádherné jablčka sú výplodom skutočne starostlivosti celého tohto okresu, čiže nielen Lipova, Mojzesovo, Bánov a ďalšie okresy, ktoré sú tu a obce, ktoré navštevujem. Takže poďte bližšie, aby ste vedeli, ako takéto jablčka dopestovať. To znamená, najprv musíme pochopiť, ako strihať. No pani starostka, poď sem to bližšie, aby to trošku tak, ak rozohrali spoločne. Ja tam pána predsedu. Alebo pána predsedu. Takže počúvajme zlatý, takže toto je čo? Letorast. Letorast je jablko. Áno, takže vážený. Moje záhrady. Budem mať zniženú úrodu, takže tento letorast, to znamená prirastok, ktorý vyrástol v tomto roku. Takže, počúvaj, aký je tu pomer, vážený, listových a kvetných púčikov? Koľko tu je listových a kvetných púčikov? Listových je tu strašne veľa, kvetných takmer nič. Ja som myslel, že povieš, že kvetný si ty. Takže takto, vážený, drž to ruku, pevne, pán predseda, že keď to stiahneme dole, takto, takže tu nádherne vidíte samé listové púčiky. Neexistuje, aby tu bol kvetný púčik. Poďte sa bližšie pozrieť, ja vás to zaujímavé oko. Vidíte tam aj nejaký kvet? Alebo kvetný púčik? No pozerajte lepšie. Takže vážený, tu je zhruba, koľko je tu púčikov? Zhruba, nevieme počítať. 50, čiže je tu na 100% veľmi správne určených len listových púčikov. A čo by kvetní anieli, takže držte trošku vyššie, vážený. A teraz mnohí z nás prichádzajú na jar do záhradky a takto o tretinu, o štvrtinu skrácujú tieto výhonky. Čo tým chcú dosiahnuť naše záhradky? Oni si myslia, že keď tretinu postrihne, že skráti ten rast a že to ostane úroda. Áno, a bude tam úroda. Vážený, presne tak. Ja som to robil 10 rokov, aj keď tie pekné kočky ma nepočúvajú, lebo musia variť zajtra a majú nové recepty. To znamená, ako náhle vy to skrátite, neexistuje, aby tam boli kvetné pučiky, budú len metly, to znamená, budú ďalšie takéto silné rozkonárenia. Áno, ale nebudú tam 40-30 pučikov, ale bude tam už 150-200 pučikov. Aj tu na teraz, čo by ste urobili, ak by ste chceli tu dosiahnuť kvetné pučiky? Zastriete okolo, ale takéto veľké hrozné kvetné tretiny. A budú kvetné? Nie, to opäť samé listové, môj zlatý, že tá je tá chyba. No nikde, kvetné pučiky na tých letorastoch nesmiete strihnúť, takže počúvajte, vy ste veriaci alebo neveriaci. Dobre, čiže tu sú len listové pučiky. Teraz nájdete, kde je prstenec. Kde je prstenec, vážený, poďte bližšie, lebo toto je vážna vec, keď to nikto nepochopí, kde je prstenec. Musíte si dať dole tieto listočky, zase taký trošku musím robiť. Áno, takže tu je ten prstenec. Odtiaľ toto rástlo, tohto prstenca, táto časť. A pod tým prstencom sú aké pučiky? Výborne, čiže celá podstata spočíva v tom, že táto časť jednotlivých rokov prstencov, to znamená, táto časť vyrastla v roku 2014, táto časť po váš prsteň je vlaňajšia, bola presne v roku 2013 takáto. Táto časť bola s listovými pučikmi, ale tým, že nebolo skrátené výhonok, tak všetky tieto listové pučiky sa mi premenili krásne na kvetné, to sú tieto väčšie, ako bahňatky, to sú tieto kvetné púčiky, vidíte, čiže... Ako aj tak si výstavu má výrastok. Áno, toto je už plodonosný obraz, to znamená, ak my chceme, vážení, počúvajte trošičku ženy, zajtra budete až variť, že táto časť s listovými púčikmi, keď chceme, aby bola kvetná,
kvetnými púčikmi, my to nesmieme skrátiť. V roku 2015 od tohto prstenca potiaľ nám vytvoria sa, my to neskrátime, také isté kvetné púčiky. Čiže celá podstata spočíva v tom, že prvý rok sú listové púčiky, ak to neskrátime, kvetné púčiky a v treťom roku, keď nám to nezabrzne, budú čo? Plody. Takže teraz mnohí mi hovoria, pán inžinier, veď toto pôjde do neba, alebo pôjde do suseda, alebo k ďalšiemu stromu. Ale nepôjde, pretože v prírode je to tak zariadené, že okrem kvetných púčikov sa nám tvorí tzv. Krátky alebo dlhší bočný obraz, kde ja tú dĺžku budem vždycky regulovať. Chápete, pani, kde to budeme regulovať? Kde budeme regulovať? Na bočný, presne, tento prevodný. Čiže tak budeme. Áno, ale súčasne musíme si jednu vec uvedomiť, že túto časť musíme poznať, držte to pevne, je opäť obsadená len listovými púčikmi. To znamená, opäť to nesmieme skrátiť, lebo bola by to metličí. Rozumieme? Čiže my keď to neskrátime, to je celá veda, aj z týchto listových púčikov v roku 2015 od jary do tohto obdobia tu už budú kvetné púčiky. Každý porozumel? A toto bude odrodené. To bude odrodené a bude ďalej rodiť, pretože tieto tzv. Trnie, to nie sú trnie, ale to je krátky alebo dlhší plodonostný obraz, kde sa budú tvoriť krásne kvetné. Tak. Čiže vy v záhradkách nerobte ježkov, nerobte metly, ale pripravujte stromy na rodivosť je najdôležitejšia. Takže otázky nejaké krátko, lebo toto je celá veda, celé umenie. My sme o 10. strieľali stromčeky v Lipovej. A čo by sa stalo, keby sa to tušilo potom? No čo by sa stalo, no? Co to by robil? Keby si to... Odtiaľ to by vyhnalo nové. Áno, môj zlatý. Vy keby si takto šmykli, čo by sa stalo? By sa premenili tieto spiace púčiky, nie tieto kvetné púčiky, ale spiace, a opäť by ste vyprovokovali tvorbu metly, lebo ten kvet tam ostane. Čiže my nemôžeme skracovať, to sme si spýtali, veľmi dobre. Čiže my takto nemôžeme skracovať, ale my vždycky musíme hľadať, nájdete tu na nejaký bočný. Pozrite, tento je krásny tu na konári. Teraz všetky využijem, držte to, môj zlatý, nepáči, dve ruky. Áno, čiže teraz vás vyskúšam, ženy a chlapi, jak si to otočili? Takto máte strom. Áno, takto rastie strom, výborne. Takže kde máme prvú možnosť, ako upraviť tento stromček? Nemáte prvú možnosť? Však tak, presne. Ukážte prvú možnosť. Toto je vnútrajší, vonkajší. Tu, na tým. Áno, áno. Ja sa pýtam prvú možnosť, veľmi dobre, lebo prvá cesta vedie tu na, to znamená to Včko je tu na, čiže prvá možnosť je tu, ale dávate dovnútra. Tak tu by. Výborne, ale dobre odpovedal, lebo ja som povedal prvú možnosť. Druhá možnosť je správna, takto. Tu nebude rázené. Výborne, a toto nesmieme. Chápeme všetci? Chápeme, pán kameraman? Vážení, aké máte otázky, aby to nebolo dlhé, alebo máme očkovanie. Náročne tento pán, ale zláte to budeme brať. Vážení, očkovanie. Očkuje sa vždycky kedy? Ja som myslel, že poviete cez deň. Niektorí očkujú aj v noci, takže počúvajte, áno, sú dve jazdy. Čiže buď na viace, alebo na spiace, čiže veľmi dobre odpovedáte, čiže od júna do augusta. Keď ja začnem v júni, tak znamená viace očkovanie, to znamená očko mi vyrastie ešte. Keď to budem očkovať niekedy v júli, auguste, to bude na spiace, pretože očko sa príjme, ale bude rásť až v budúcom roku, lenže pri očkovaní je najdôležitejšie to, aby ste očkovali do čoho? Áno, dobre, ale si zapamätajte jednu podstatnú vec, že vy musíte vždy očkovať len do tých letorastov, ktoré vyrástli v tomto roku, od apríla do mladých. Nemôžete očkovať, ja som očkoval do starej a
nikdy sa mi nič neprijali. A hovorím pani, že pani Jakube, buďte spokojní, že by sa prijalo všetko, a neviem sa doplatiť, ale vždycky očkujte len do letorastov, ktoré vyrástli v tomto roku, rozumiete? Lebo keď budete do dvojročného a trojročného dreva očkovať, nemáte šancu. Rubľovať vždycky môžete aj do staršieho dreva. Očkovajte sa ukážeme potom v letnom období, lebo teraz už je jeseň, čiže to očkovanie na spiace neočkovanie, na piace si ukážeme, ale očkujte vždycky len do tohto ročných prírastov. Náročne. Dobre, to mám rád. Je lepšie to tých nových letorastov, čo sú bude hore, ale čo sú dole, lebo keď začne rast a vyvíješ na depát, a aby som ho začal pozrieť, že som na dole očkovať. Áno, čiže vážne, veľmi dobre tento padá otázky, čiže my, keď nemáme v ruble, držte ten konár ešte, tak keď my si z tých konárov niektorých držeme pri kmeni, aby nám vyhnali letorasty pri kmeni, nie v nebe niekde, alebo niekde na druhom, treťom poschodí činžiaku, ale čím bližšie pri kmeni. A takto potom tam si do toho dáte tie odrody, ktoré chcete. Ďakujem. Vážení priatelia, dočkali sme sa slávnostnej chvíle, kedy vyhodnotíme jednak našu domácu výstavu ovocia a zeleniny a regionálnu výstavu Jablko a hruška 2014. Ako som spomínal, na tejto regionálnej výstave sa zúčastnilo 11 základných organizácií, Podhajská, Veľká Máňa, Mojzesovo, Šurany, Nitriansky hrádok, Palárikov, Báno, aj z ďalekej Mužle, samozrejme Dolný Ohaj a samozrejme aj Lipova. Ulany? Áno, tak áno. Aj Bartolny, aj Ulany, tak ste 12. Nevadí, tak? Som rád, že sledujete. Je to ďalej, ako sa to dostane na správnu mieru. Vážený priam zväzu záhradkárov inžiniera Jakubeka, predsedu okresného výboru Slovenského zväzu záhradkárov inžiniera Balažoviča a samozrejme takúto veľkú udalosť sa nedá urobiť bez šéfa obce, ktorou je pani starostka Hrodecká. Srdečne vítam ešte raz všetkých zástupcov zúčastnených organizácií, aj tých, ktorí nám v tejto záležitosti pomáhali. A naozaj by som sa rád poďakoval celému vedeniu obce a
s pani starostkou, ktorí nám nesmierne pomáhali v tejto akcii, samozrejme našim domácim záhradkárom, všetkým, ktorí takúto nádhernú akciu nám pomohli zorganizovať. Včera sme tu mali vystúpenie družobnej skupiny folklórnej z Koniaroviec. Povedali, že na takejto akcii sa ešte v živote nezúčastnili. Takže asi sa tu dobre cítili a niekedy naozaj nádherné výpesky. Skôr ako zahájime vyhodnotenie, by som poprosil pani starostku, aby krátko zhodnotila našu výstavu, možno aj svoje poznatky, ktoré nadobudla pri tejto našej krásnej promoci. Sviatočné, nedeľné, pre nás veľmi vzácne, pretože práve dnes nastáva okamih vyhodnotenia výstavy ovocia a zeleniny a kvetov, či miestnej alebo regionálnej Jablko a hruška 2014. Takže ja už nemám k tomuto ani čo dodať. Pán predseda to povedal všetko. Ja by som chcela len jednoduché ďakujem predsedovi Slovenského zväzu záhradkárov inžinierov Jakubekovi, predsedovi miestnej organizácie záhradkárov Lipovej, doktorovi Kajanovi, pánovi inžinierovi Balažovičovi, predsedovi okresnej organizácie Slovenského zväzu záhradkárov a predovšetkým chcem poďakovať všetkým, ktorí ste sa tejto výstavy zúčastnili, pretože naozaj tých 300 produktov, tých 300 vzoriek jablok, to svedčí o tom, že máte obrovský záujem o svoje záhradky, že ich zreľaďujete, že vás to baví. A tieto krásne plody vo mne umocňujú to, že verím v ľudskú krásu a dodáva mi to vieru, v lásku, v úctu, v srdečnosť a v krásu. Ja vám ešte raz všetkým ďakujem a teším sa na výstavu ovocia, zeleniny a kvetov opäť o rok. Takže zatiaľ všetko dobré. Ďakujem pani starostke a určite nás pozdravíte aj pán inžinier Jakubek. Určite, vážení priatelia, keď som išiel v noci, prakticky pred dňom, a už vtedy 15 ráno ma pani starostka s manželom čakali a nevyspatný, keď som tu prišiel, ale bol som veľmi šťastný. Bol som veľmi šťastný, keď som sa pozrel na tieto produkty. To znamená, ten čas, ktorý človek 5-6 hodín precestuje, stojí za to, aby sa opäť nabil energiou krásnych plodov tejto zeme. To sú priatelia, kde som bol, to znamená, okresný výbor Nové Zámky si zaslúži moju poklonu osobnú tým, že je tu niekoľko obcí, nebudem menovať všetky, bo určite by som sa pomýlil, lebo nemenoval všetky, ale bol som tam a verím, že tam ešte budem a tie nádherné zážitky, ktoré človek tam zažije, sa nedajú kúpiť ani v Pálíkove, ani v Šuranoch, ani v Uľanoch, ani v Mojzesove, ani v ďalších Bužli a tak ďalej. Človek sa učí stále. Ja budem k vám rád prichádzať. Mňa veľmi tešia tie krásne exponáty, ale mňa teší to, že za chvíľočku sa blíži výstava a hlavne najkrajšie jablko roka a hrušky. Takže tieto exponáty, ktoré tu nám máte, majú veľkú šancu. Neznamená to, že každý musí vyhrať, pretože je to ťažké. Selekčná komisia má dať prvé, druhé, tretie a ďalšie miesto, čiže aj to stýne, alebo ďalšie jablčko môže byť medzi tými prvými. Ale nejde o to, kto vyhrá, ale aby sme vedeli tie krásne naše odrody pestovať a zachovať. Ja si veľmi vážim prácu pána Balažoviča, ktorý tým, že ja stále vyzývam všetky okresy, aby zabezpečovali podpíky, on to dokázal. Vy ste štepili ste, ja som to videl včera, prešterom, nádherné, naštepené, nové, perspektívne, hlavne tie odrody, ktoré sa darí vašim odrodom a podpíkom. To je budúcnosť zachovania našich odrodov. To znamená, snaž sa syn, že dcera nielen pestovať, tvarovať jednotlivé odrody, ale aj zachovať. To znamená, ja prajem
tejto krásnej obci Lipova a všetkým vám pevné zdravie a chuť zachovávať a pestovať tieto údoby. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme inžinierovi Jakubikovi, určite tieto jeho slova budú ďalším pozbudením a dobre viete, že on minimálne dvakrát do roka príde do Lipove, tak predpokladám, pevne verím, že to bude tak aj na budúci rok. Ešte sa k nám prihovoriť aj inžinier Balážovič. Prajem vám príjemné odpoludnie. Som rád, že ste sa takto voľnom určite zúčastnili vyhodnotenia. V prvom rade mi dovolte, aby som menej výboru Slovenského zväzu záhradkárov zákon pozdravil vás všetkých. Poďakoval vám za prácu, ktorú ste v priebehu tohto obdobia od jara až do jesene vykonali a že ste dokázali i pri tých nepriaznivých klimatických podmienkach dopestovať také prekrásne ovocie a zeleninu. Nechcem dlho hovoriť, lebo všetci určite netrpezlivo čakáte na vyhodnotenie, hlavne na ceny, ktoré dostanete. Viem, že vyhodnotenie je vytlačené, v podstate už ste informovaní, ale pri rôznych diskusiách a debatách trošku zájdem aj do pesimizmu celkové toho stavu našej spoločnosti, s ktorým sa stretávame, dá sa povedať, i na zasadnutiach predstavenstva Republikového výboru, že nie všetky, dá sa povedať, politické strany sú nadšení hnutiu záhradkárstva a v mnohých prípadoch robia všetko preto, aby záhradkárske hnutie drobnochovateľov, včelárov až tak toľko nie a ďalšie spoločenské organizácie rozbili. Čaká nás veľmi ťažká úloha odolať tomuto tlaku. V mnohých prípadoch sa nám dostáva tento tlak už aj do Európskeho parlamentu, čo je veľmi zlé. Preto vás vyzývam všetkých v podstate a jeden človek môže veľmi jednu krásnu vec povedať. Vážený, kto má prírodu, ovocie, zeleninu, ten je dobrý človek. To ostatné už ďalej hovoriť nebudem. Lebo máme aj v parlamente takých ľudí, pánov poslancov, ktorí nemali záhrady, nemali nič. To znamená, akí sú to ľudia. Dalo by sa menovať. Takže preto som veľmi rád, že sme sa takto zišli. Je potrebné otvorene povedať, v prvom rade by som chcel poďakovať za túto krásnu myšlienku usporiadania regionálnych výstav a regionálnych akcií, že predsedovia základných organizácií Šurianského regiónu pravidelne vždy ku koncu roku sa stretávajú, robia svoj plán práce a na základe tohto plánu práce sa zrodia takéto prekrásne akcie. Dovolte mi, aby som touto cestou poďakoval tejto veľmi dobrej myšlienke inžinierovi Petrovi Malíkovi, predsedovi základnej organizácie Šurany. Zároveň mi dovolte pak ešte raz vám poďakovať všetkým. Je potrebné otvorene povedať, vzhľadom na to, že sa nám podarilo sem dostať i základné organizácie zo Štúrovska, že už nemôžeme hovoriť o regionálnej výstave, ale o okresnej výstave. Takže v podstate je potrebné to už brať, že je to okresná výstava s tými výteskami, ktoré sú. Dovolte mi záverom, aby som vám všetkým poďakoval, nielen záhradkárom, ale aj ostatným občanom obce, ktorí aktívne prispievajú v rozvoju životného prostredia s cieľom dopestovania sa kvalitného ovocia a zeleniny nielen pre vlastnú potrebu, ale aj pre celú rodinu a hlavne pre naše vnúčatá a pre naše ďalšie pokolenie. Do tejto práce mi dovolte, aby som vám všetkým poprial veľa zdravia, spokojnosti a pak veľa pestovateľských úspechov v ďalšom období. Ďakujem. Prvé miesto našej organizácii získala Milek Maria. Druhé miesto vidím tu pána Brančíka Jána z Oldrokova.
mali, aby som vás nevidel, ale inžinier Jozef Nať, 3. miesto. Štvrté miesto, pán Letko Ján. Piaté, Strubek Milan Emil. Šiesté, Pilek Juraj. Čo išiel na pochvalu? 7. miesto, Nosian Peter. 8. Kajanovič Juraj. 9. Kemen Karol. A 10. miesto sme udelili ústavu nášmu v Lipke za túto nádhernú dostavu, ktorú vidíte v tomto rade na začiatku aj s panelom. Zástupcovia momentálne. Zástupcovia boli tu a samozrejme nevedeli, že sú odsedení, takže potom cedu im odozdáme. Ďalšia zvláštnosť, ktorá je, poprosil by som Števku Švajdu, tam amatuje, že neurčili sme ceny prvú, druhú a 10, ale takým spôsobom, že ten, kto vyhral prvé miesto, môže si prevziať cenu podľa vlastného výberu. Dovolte, aby sme našim oceneným zablahoželali a samozrejme potom, jak budú schádzať dolu, by si mohli prevziať ceny pod asistenciou Števka Švajdu. Poprosil by som našu komisiu, aby sme zablahoželali našim priateľom, víťazom alebo oceneným našej miestnej základnej organizácii. Ešte zvláštne cenu sme udelili za spoluprácu v základnej škole Lipova, ktorú sme viac menej už dostali včera, tým, že sme im boli zase stronky spolu s pani starostkou aj inžinierom Jakubekom. Samozrejme, našu cenu potom ešte obdrží za účasť aj naša materská škôlka. Takže ceny sú odovzdané a prikročili by sme k vyhodnoteniu regionálnej výstavy, aj keď sme ju nazvali okresnou, ale my sme ju nazvali predsa regionálnou. Takže tu sme zvlášť hodnotili jablko a zvlášť hrušku. Takisto by som potom poprosil tých, ktorých prečítam, aby prišli na pódium. Je tu veľmi veľa prekrásnych vzoriek. Bolo veľmi ťažké komisie rozhodnúť, ktorá vzorka sa dostane na popredné miesto. Robili sme všetko preto, aby sme čo najspravodlivejšie vybrali. Samozrejme, môže sa dostať, čo to aj doktor Kajan spomínal, že minulého roku Mojzesové na regionálnej výstave pán Štefánik
celoslovenskej súťaži mal prvé miesto v rámci Slovenska. Takže je to aj o tomto, ale je potrebné si uvedomiť jednu záležitosť, že ad jedna, mnohí záhradkári majú špatne označené jednotlivé odrody. S tými veciami, ktoré ste sem prešli, mnohé pak sú odrody veľmi špatne označené, nie sú. Ďalej, dostali sa nám sem plody poškodené chorobami, škodcami a tak ďalej. Takisto. Ovocie nemôže mať, vážený, nemôže byť bez stopky. Na výstavách jednoznačne ovocie musí mať stopku. Ďalej, mnohí ste priniesli prekrásne vyleštené jablčka. Jablčko nesmie byť. V mnohých prípadoch na výstavy by sa mali jablčka poberať rukavicami. A v takom stave, aby tam nebolo vidieť ani konce prstov. To znamená, fakt tých kritérií na to hodnotenie takisto otázka vyrovnanosti tých plodov. Dá sa povedať, ja viem, je to súťaž o najkrajšie jablko. Len je potrebné otvorene povedať, všetci máme v záhradách také obrovské jablká hrušky. To znamená, určitým spôsobom na výstavách by sa nám mali dostávať kalibrované ovocie, to znamená tej strednej veľkosti, ako ho bežne vydávate v obchodnej sieti. To je ten štandard, priemer, ktorý bežný je a tak ďalej. Zo skúseností tohto roku je potrebné otvorene povedať, všetky nadrozmerné jablčka, kde základné organizácie mali skoršie výstavy, po tých 2-3 týždňov tak markantne sa to nepriaznivé počasie prejavilo, že tam ešte v septembri nebol urobený postreh, že rapidne vyskočili mnohé choroby, chrastavy, to za ďalšie veci na jablčkách, čo v podstate, ale u tých stredných odrôd dá sa povedať a kalibrovaných. Natoľko sa to rýchlo neprejavilo, lebo tie veľké jablčká sú veľmi riedke. Takže, aby ste trošku poznali, čo to vlastne celkové z hľadiska hodnotenia tej komisie obnáša a tak ďalej, že je tam viacej tých kritérií, ktoré sa berú do úvahy z toho dôvodu. A samozrejme nezabránime, ja to otvorene poviem, že áno, každý si aj v komisii, ono by mali byť prevzané vzorky v podstate dopredu, aby nikto nevedel, organizácia, ktorá doniesla vzorky, aké sa jej určili čísla jednotlivého ovocia a potom viete, no tie záujmy vlastné, jednotlivé obecné a základné organizácie aj v tomto sa trošku prejavili a trošku sme si aj museli skočiť do vlasov za tieto veci. Ale bohužiaľ, mnohé vzorky sa doniesli na poslednú chvíľku a tým pádom aj z tohto dôvodu to bolo spôsobené, že časové by bolo potrebné viacej na to času. Takže toto z hľadiska hodnotenia, aby ste vedeli do budúcna, akým spôsobom v podstate sa hodnotí a na aké veci si máte pri jablčkách, ktoré chcete a ovocie, ktoré chcete dávať na výstavách, akým spôsobom to vyzerá. Ďakujem. Ďakujem za ozrejmenie celého priestoru hodnotenia a ešte by som vás prípadne informovala, aby ste to vedeli, že kto bol v komisii našej, tak inžinier Balažovič, to som ja v tejto komisii, Jožko Hudík, Skulán, inžinier Naď náš a Marian Tkáč zo základnej organizácie Maňa. Teraz už môžeme prikročiť k vyhodnoteniu jablko. Poprosím by som pána Mariana Petrovského zo základnej organizácie Maňa za jablko Ontario, ktoré získala 8. cenu. Prosím, potleskenie ho. 7. miesto Dušan Figrají, Kulady Načítanov, za jablko Rubín. 6. miesto Jan Košík, základná organizácia Šurany, za jablko Špinova. Dostalo sa aj na miestny Ivan Búda z Lipovej za jablko Tekoské. 4. miesto
Ďalší domáci Štefan Švajda za Jablko Idare. A nasledujú medailisti. Máme Jozef Racek z Dolného Haja za Jablko Melrose. Asi pán Racek tu nie je, takže cena mu bude odovzdaná dodatočne. Druhé miesto Jozef Hlavatý, základná organizácia Šuranica Jablko Mucu. A teraz by som poprosil o tuš. Prvé miesto a víťaz regionálnej výstavy Jablko 2014 Juraj Meďo, základná organizácia Uhlady nad Žitavou odroda Dekoste. Víťazov, aby postupne ako budú skázať dole, si prevzal ceny. Evička im podovzdá ceny. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Medzi tými si tu taká ceny, sme vyhodnotili najkrajšiu hrušku regionálnej výstavy 2014 v Lipove. Poprosil by som Jozefa Mikuriča za 4. miesto do základnej organizácie Uhlady nad Žitavou z odrodu Boskova Fľaša. Tretie miesto Julius Kováč, základná organizácia Muzla z odrodu Erika. Druhé miesto inžinier Peter Malý, základná organizácia Šuranica odrodu Lukasova. A ešte raz pozvem na pódium Petrovského Mariana zo základnej organizácie Maňa za odrodu Williamsov. Zatlieskajme víťazom, ešte jedno foto. Ďakujem pekne. Poprosíme víťazov, aby si prevzali
scény. Vážení priatelia, takže oficiálna časť našej výstavy sa pomaličky končí. Ešte máme tu predsa len niečo, čo sa samozrejme patrí na záver. A ak by potom niekto ešte po týchto slovách mal Evička, poďte medzi nás. Ak by niekto ešte celé chcel povedať na záver po tejto záverečnej chvíli a po týchto záverečných aktoch, je možnosť, pokiaľ by ste chceli vyjadriť príkladne za výkazov, ale poznatky, ktoré ste mali počas výstavy, tak ešte je možnosť. Teraz by som ešte odovzdal slovo inžinierovi Balažovičovi. Obecnému úradu za to, že v podstate nás chovali pod svoje krídla, že spolu v podstate so základnou organizáciou urobili takúto prekrásnu dvojdňovú akciu nielen pre občanov Lipovej, ale dá sa povedať pre celý Jakšoviansky región. Dovolte mi touto cestou vysloviť poďakovanie starostky obce. Zároveň veľmi aktívne pri tejto práci nám pomáhala i pracovníčka obecného úradu Evička. Dovolte mi, aby som symbol vďaky za robotu, ktorú v podstate ste odviedli nie len starostka, ale celý kolektív poslancov, ktorí to boli záhradkárov. Patrí vám poďakovanie. Dovolte jednu maličkosť, nepodarilo sa nám, čo sme mali v zámere, ale v podstate jedno vydavateľstvo v Bratislave, pán doktor Horák, vydal tohto roku katalóg pre rok 2015, rok v záhrade, kde sú praktické rady záhradkárov a na prvej titulnej strane je náš čestný predseda Republikového výboru profesor Ričovský. Ja som priniesol nejakých 20 kusov. Je to za symbolickú cenu euro 50 ako pre členov záhradkárov v obchodnej sieti, to bude veľa. Ak by ste niektorí mali záujem, niektorí tvrdí, že nie je to zaujímavé, že viacej sa pôjdu záhradkári o kalendári Flora Servisu ohľadom ochrany rastlín, ale doniesli sme aj toto, pokiaľ by ste mali záujem. Pokiaľ bude väčší záujem, samozrejme ja v stredu idem do Bratislavy, donesem ďalšie, takže vieme potom postupne uspokojiť všetkých. Ďakujem veľmi pekne. A ešte mi dovolte, aby som teda za našu základnú organizáciu naozaj v závere poďakoval všetkým za toto nádherné podujatie a pozývam vás na malinké občerstvenie tam, keď ste sa nerozumýkali, aby ste vedeli, že aj Lipova je aj pohostinná, je krásne prostredie pri práci. No my sa už som včera presvedčili, ale máme ešte pre vás aj víťazi, nech sa páči, poďte. A dúfam, že všetci, ako ste sa tu zúčastnili, budete mať krásne spomienky na Lipovu a tešíme sa na vás aj do ďalších rokov. Predsa len